Ahojte, ahojte, milí radci, v tomto prípade hlavne muži, zdravím vás a vítam vás pri počúvaní tohto videa. A dúfam, že ste rovnako príjemne naladení a že sa tešíte, že čo sa ideme dneska o vás, milí radci muži, viac dozvedieť, alebo ak ste partnerka muža narodeného teda v znamení raka, tak ste na tej správnej adrese, pretože ideme si vlastne povedať, aký je ten rak muž, aký je partner, aký je otec, aký je milenec, aký je jednoducho človek do života pre vás. A hlavne sa aj dozvedieť niečo, samozrejme, ak ste teda rak muž, niečo viac o sebe, a plus teda aj možno ako aj získať takého raka muža, ako sa správne chovať s ním, aby bol spokojný a aby vás doslova na rukách nosil čo